Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov moderných technológií a krásnych aut. Práve stojím vedľa modelu Range Rover Velar. Je to auto, ktoré je posadené medzi Range Rover Evoque a Range Rover Sport, ale toto auto zaujme už na prvý pohľad krásnym dizajnom. Všetky prvky sú nádherne ucelené a prezradím jednu vec, ktorá vás určite poteší. Vraj jeho dizajn navrhol Slovák Peter Chovanec. Takže môžeme byť hrdí, že takéto auto do celého sveta má rukopis aj slovenského človeka. A čo by som chcel povedať, tak tu vpredu máme svetlá, ktoré môžete mať najvyššie výbave, aj laserové. Takže naozaj toto auto bude svietiť špičkovo. Ale poďte sa so mnou pozrieť na jednu veľmi zaujímavú vec. A to je práve to, čím je Velar jedným z mála aut na tomto trhu. A to sú kľúčky, ktoré sa takýmto krásnym spôsobom zasúvajú a vysúvajú. Takže ak s tým autom sa pohnete, tak po nejakých 8 kilometroch sa tie kľúčky automaticky zasunú, alebo jednoducho, keď zaparkujete, tak takto krásne sa odsunú. Poďte sa pozrieť aj dovnútra tohto auta, pretože to, čo je vo vnútri, to vás bude určite zaujímať. Práve sedíme v interiéri nového Range Roveru Velar a už na prvý pohľad vidíte, že tu je niečo iné. Štandardne moderné automobily majú hlavný displej, samozrejme plne grafický. Tie lepšie majú aj prístrojový displej plne graficky. Ale videli ste už automobil, kde aj veľký panel klimatizácie a panel na zmenu jazdných režimov je plne grafický a je tam veľký, obrovský 10-palcový tablet. Range Rover Velar takýto displej má. Máme tu veľký hlavný displej na multimédia, kde vidíte, že tá ponuka menu sa rozdiela na tri časti, navigácia, média a telefón. A tento displej je naklapateľný, on sa dokáže naklopiť v rozmedzi 30 stupňov. Ako si to nastavíte, tak sa vám displej po zapnutí a vypnutí automobilu naklopí. Potom tu máme ale ešte zaujímavejší displej a to je displej v spodnej časti, to je displej panela klimatizácie a ten slúži aj na zmenu jazdných režimov. Práve prostredníctvom tohto displeja, ktorý je takisto dotykový, môžeme nastavať niekoľko vecí v tomto automobile. Toto je absolútne odlišné od automobilov, ktoré sú na trhu. Jedine možno Tesla, ktorá tu má obrovský tablet, sa môže takémuto systému vyrovnať. Keď si prepnem napríklad na vozidlo, tak v tomto momente by som prepínal jazdné režimy. Môžem si tu prostredníctvom tohto veľkého displeja nastavať sedadlá, to znamená, že posúvam sedadlá, vyhrievanie a podobne. Mám tu teraz klimatizáciu. Môžem zapnúť prostredníctvom tohto displeja aj masážnu funkciu týchto sedadiel. Obrovskou zaujímavosťou je, že tieto dva kruhové ovládače menia funkciu podľa toho, čo práve robíte s týmto veľkým displejom. Veľmi sa mi páči tá grafika, pokiaľ zmeníte jazdné režimy, tak naozaj tá grafika, ako vidíte Velar na tomto displeji, to je niečo nádherné. A ďalej sa mi páči jemné rozlíšenie oboch displejov, teda všetkých aj displeja prístrojového panela. Presne takto to má byť v modernej dobe, kde máme moderné systémy, tak majú jemné rozlíšenie, veľmi rýchle odozvy na dotyk a perfektne sú zapracované do interiéru. Sedieť v Range Rover Velar naozaj znamená cítiť luxus a to všade, čoho sa dotknete, všade, kam sa pozriete. Dokonca Range Rover použil v tomto automobile namiesto kože, ktorú používa množstvo výrobcov, látku. Tá látka nie je lacnejšia, pretože toto auto celé vo výbave, v akej ho tu vidíme, stojí 111 000 eur, ale tá látka je veľmi príjemným spestrením toho interiéru a naozaj sa cítite veľmi komfortne, ako by ste sedeli v obývačke. Veľmi sa mi páči aj čalúnenie volantu. Tiež to nie je štandardná koža, ale je to brúsená koža. Veľmi dobre sa to drží v rukách. Pozrite sa na tie ovládače na volante. Sú to ovládače, ako ak by som povedal, joysticky pri nejakých hrách. Musíte sa naučiť ovládať ten automobil s nimi, ale ide to. V tejto ľavej strane máme ovládanie prístrojového panela, kde sa dostaneme do menu. Môžeme si meniť jednotlivé položky zobrazenia prístrojového panela. Vidíme napríklad možnosť zobraziť jeden otáčkomer a vlastne rýchlomer, alebo teda dva naraz. A samozrejme vidíme, môžeme si nechať zobraziť aj navigáciu cez celú obrazovku a je tu množstvo tých nastavení.
Ja si myslím, že to auto sa bude naozaj v reále správať perfektne, pretože už tie statické dojmy sú výborné a som nadšený, že sme si ho mohli vyskúšať. Ešte poviem, že ten, kto si ho kúpi, sa môže tešiť aj z Audia, ktoré pozostáva z 23 reproduktorov a má výkon až 1600 W. Ja verím, že sa vám tieto naše prvé dojmy z Range Rover Velaru páčili. Ďakujem za sledovanie nášho videa a tešíme sa na ďalšie.